Lukáško. Go. Ahoj. Lukanko. Čo, máš auto, Lukáško? Máš auto veľké? Brr. Nejde to. Nejde to? Kululu. Kululu. Nožička sa ti zamotala. Kululu. Bať! Lukáško. Kukuk. Nebuchaj si hlavičku, matička skákava. Poď ku maminke, poď. Poď ku mne. Čo sa teraz stalo? Brrr, on tam má dve auta veľké. Brrr. A brrr. Na moje krásne detičky. A moje krásne detičko, kde má moje zlatinko? Papučky. Papučky. Odparkuj si po papučky. Dej ma. Hoď môj. Daj si papučenky, hej? Nie mne, jemu. Čo máš, Lukáško? Nálepku, ako si našiel. Aj normálne sa ide prilepiť na to auto. Čo to máš za nálepočku? Jasné. Sa mu chytá, že jeho hráček. Lukáško, urob pif paf. Urob. Až nespadne do zemi. Prepána, Jan. Dívaj, tu hlavu. On sa bráni. Lukáško, urob mu ty, urob mu tak. Tak mu urob Tomáškovi. On trhá ten papier, aha. No, už má červené na čele zase. Sa idem pozerať. A co to bude? Neviem, čo je. Nedávaj do pusinky. Tata, čo to bude? Nedávaj do pusky, Lukáško. Nie, ňam. To je E. To je E. Domika? To je E. To je taká kniha. To
To je taká kniha, kronika sa to volá, vieš? Áno. Kronika. Tata, ty si to prepl. A povedz nedávaj to do pusinky, Lukino. Tata, Nedávaj do pusky. prepl. Počúvaj, povedz kronika. Kronika. No, ako krásne vidíš. Tata, puść nejakú inú rozprávku. Rozprávku. Nedávaj to do pusky. Prosím. Ježiš, Povedz mi to pekne. jaký sú len podobní teraz. Stefano, taký vyholený, keď sú. Ale sme vás vymigali, čo? Na dvojke hore. My máme ešte hore popostelané. No toto. No určite nie, my sa budeme dívať na takú rozprávku, veľkú, peknú. Go! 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 Toto na papier. Jaj. Go to play. Chudádovi. Čaj tu play. Ura môj tata. Vy ste teraz, no keby si videli, aké nebeské lúče po vás to robí, lebo hen tam, jak je to svetlo asi zapnuté, jeho. Zoologická záhrada. Môj.